Čaute, akorát mi nabehol 1000 odber, takže ja sa vám chcem pekne poďakovať za každý jeden odber, like, komentár pod videom. No a mňa to motivuje točiť ďalej, vydávať ďalšie videjka, takže teraz sa máte na čo tešiť. No a dúfam, že sa vidíme pri ďalšom videjku. Zatiaľ sa majte. Čau.